Dobré ráno, pokojne sa usaďte, dnešný príbeh sa len začína. A momentálne sme pri Piešťanoch, vyrazili sme na skorú rannú turistiku. Skorú, no, je 6:30 a slnečko nám momentálne len vychádza. Havko sa už venčí, nakoľko diaľnica je diaľnica. Čaká nás ešte dlhá cesta. Koho to tam vzadu vidíme? Toto prichádza. A čo sa patrí na začiatok videa? Ahojte. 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 Malý update. Ženelka. Mám pauzičku. No. Pauzu. Cik pauzu. Už sa nachádzame v Rakúsku? V Rakúsku? Takže už sa nachádzame v Rakúsku. A na vstupnej bráne do Alp vyzerá, že bude dnes krásne počasie. Takže, Nelka, ideme na to? Ideme na to. Co, nebude kakať? Nebude kakať asi. Problémy 30-tníkov. A sme tu po 4 hodinách v aute na začiatku našej dnešnej turistiky. Kam to ideme? Hojkupe. Takže ideme Hojkupe a ideme si obísť pohorie Rax Alpe. Chce? Áno. Ja neviem, ja som nepripravená. Áno, ja som naťukal mapu. Na názvy som ja špecialista, takže je dosť možné, že dneska sa bude kadečo volať úplne inak, ako by sa malo volať. Ale koza turističná je nachystaná, má nový postroj, nové vodítko, takže ideme testovať. Áno, od začiatku je to stupak, ale dúfam, že to bude pekný a príjemný stupak. No čo, láska, ako sa ide? Ťažko, že? A bojím sa, keď vidím, že majú ľudia cepiny. Cepiny, no, majú. Máme nesmeky, ale neviem, no zatiaľ ten podklad je taký, že cipána, šmíka sa, zabára sa, ale aj bude dobre. Bojujeme. Pozri sa, tam v pozadí sú aj veterné mlyny.
tu dole je presne dôvod, sem dole, alebo tu dole, here, šipka, je dôvod, prečo musia byť zvieratka v Alpách zapnuté. Aby sme ich čo, Nelka? Presne tak, aby sme ich nerušili. Čo sa bojím, stupenko? A sa na chvoste. No poď ideme, poď. Ofiko by sme mali ísť touto trasou, to, ale nevyzerá to priechodne. Takže volíme zigzag, postupujeme ďalej. Ešte? To dám Nelke, čo si papá. Čo si papa, dostane za chvíľočku. Práve sme vyšlapali hore. Ako sa šlo? Ťažko. Ťažko. No, Šmykalo sa. tu hore strašne fúka, tak sme našli zátišie za kostolíkom. Závetrie, áno. A snad tu bude aj zátišie. Ale našli sme tu závetrie. No a pokračujeme ďalej, ešte pred nami asi 14 km. Ideme sa kochať na tejto náhornej plošine. Nelka je tu s nami, tá sa kochá. Ju to baví. A my ideme ďalej. Aj nás to baví. Aj nás to baví. Sice máme trošku už aj mokro pod nohami, No. ale našťastie máme aj náhradné ponožky. Aj je to pánky v aute. Aj topánky máme druhé, ale až v aute dole, že keď sa vrátime a budeme premočení, aby sme si mali čo obuť. No, obzrieme to tu, ako to tu vyzerá v tomto vetre, navigujeme sa, ktorým smerom pokračovať a let's go! Na sekundu nám prestalo fúkať. Ako sa ide, láska? Najlepšie sa išlo. Áno. Ten vietor to je... No. Doma ma učili, že s plnými ústami nemám rozprávať, ale snažím sa využiť každú chvíľu, ktorá je v závetri. Práve sme vyšlapali na Hojkupe, najvyšší bod dnešného výletu. Neviem, dúfam, že ma bude počuť, lebo naozaj, že fúka. Schovali sme sa tak na tú druhú stranu, menší bufetik. Danielka napíkla. Aj Neluška papa. Že Neluša? Neluša, aj ty papa, že? Mňamky. Ako hodnotíme s plnými ústami doterajšie pôsobenie na jednotku? No, 1 minus. 1 minus ten vetor, že? Aj ten sneh. Padá tu na mňa sneh. Ale našťastie nám to do kávy zatiaľ nepadlo. Zatiaľ. No. Trošku čo si pojeme.
a pokračujeme ďalej. Energiu, lebo už sme vypnutí. No, ja už som tu videl aj niekoho veľmi nervózneho a poviem vám, nemal som zrkadlo. Áno, ale bola to Nelka. Pokoj, ticho, kľud. A ja. Je tu ozaj, že krásne. Akurát to brodenie sa snehom, hlavne keď zistíš v polovici cesty, že na tabuli je nadpis, že v prípade snežných podmienok je cesta uzavretá. Ale teraz nezdávame sa. Neviem, že či snežné podmienky sú to, že sa nachádza na ceste sneh, alebo že sneží. Ale naozaj je tu krásne. Mám už toľko vody, že solidne môžem spievať Žbonkanie. Krásne znie, aj keď není to najpríjemnejšie. No, táto trasa je super, ak je o mesiac neskôr a není tu toľko snehu. Ale keď tak rozmýšľam, v nedeľu byť doma, vyžierať koláče, samozrejme máme tie najlepšie žltkové rezy na svete, sviatočný koláč, ale príroda je príroda. Kde by mohla Nela oddychovať viac než tu? Podmienky sú ťažké. Fú. Ideme tak z vrchu, tu bokom, spodkom a zase ideme na vrch. V nejakej chate horskej. Láska sa bála, že pôjdeme k nej. A my ideme kam? Jupi. Prestávka. Prestávka na energiu. Áno, aby sme si zašpinili zuby. Ty na bielo, ja na hnedo. Ale vymeníme. A čo sa hovorí? Plnými ústami sa nerozpráva. Tak sa kochajte.
totál, hlavne keď máš zrazu strom medzi nohami, že zakopávaš oňho. Fú. Tu už vidím rozchodník. Dúfajme, že pôjde našim smerom. Nádhera. Nádhera. Slnečko je síce ešte vysoko, ale každú chvíľu už zajde za horu. Teda, možno 2 hodinky. Ale tie výhľady, to je neskutočné. A to ticho konečne, keď vietor ustal. Práve turistické. Ňamky. Akože zostup touto kosu drevinou dosť náročný. Človek ide, zrazu je niekde v polke medzi stromami. Kolienka dostali zabrať. Danielka tu také piruety spravila. No. Som pozeral, jak tie nohy prekladaš. No ale deň sa blíži pomaly ku koncu. Hauko má dosť. My máme dosť. Hladný sme, ja som hladná. Veď aj ja som hladný, no. Však celý deň sme poriadne nejedli. Čo sme si dali, ale poriadny obed to nebol. No, a už mi začalo zase škvrkať. Oj, to preto stojíme. Ty si naša kontrolka. Ešte nejaké 4 km k autu. Potom 4 hodiny domov. Juhu. Jupi! No nič, pokračujeme ešte dole. A dole si dáme zhodnotenie. Keď niekoho stretneme a sa nás opýta, kde ste boli, tak vieme povedať, že ideme domov. Pretože Dominik robil plán trasy, to znamená, že nikto nevie, káďaľ ideme, kam ideme, akurát vieme, kde máme auto. A môžeme sa kochať okolím. Taká zážitková turistika. Najväčší zážitok má Hauko. 4-krát by zaspal, keby sa dalo.
Co, láska? Chcem byť v aute. Fú, tak sme na konci. Zvládli sme to. Čo vravíš? Ťažké to bolo. Ťažké? Ťažké podmienky, pekná túra. Čo bolo najťažšie? Sneh. Sneh. Brodiť sa snehu. A milión druhov snehu. No, hore sme si dali tempičko, sme aj obehli nejakých tých ľudí, aj tých, čo sme najprv pustili. Keď sme vyšli hore, masaker, ako to fúkalo. Hej, to proste bundy hneď na seba. Až kým sme nevyšli na tú najvyššiu horu, 2000-ovku, Nela bola na 2000-ovke Áno. v Rakúsku. A odtiaľ sme si to prešlapali chodníkom vlastne, Pohrebenie kúsok. no, celým takým okruhom. A tam už sme sa vyzliekli, už tam nefúkalo. Len ten sneh. No, to bol najväčší boj. Našťastie išiel niekto pred nami, Áno. tak bolo prešlapané. Niektorí to, hej, no niekde to bolo prešlapané, ale akože celý hrebeň dneska prešlo maximálne tak 10 ľudí. Aj to neviem, či som neprehnal Nie, momentálne. podľa mňa boli dvaja pred nami a my sme boli dvaja. No a jedného sme stretli opačným smerom, hej. Ale to akože toľko druhov snehu. Mokro v topánkach, ani snaha, že by sa dalo ísť Ja na som si sucho. aj ako vymenil ponožky, ale dobre vedieť do budúcna, že jarné topánky, nepremokavé topánky nie sú do snehu topánky. Zišli by sa ešte aj snežnice. Áno. A vlastne nesmeky sme ani neobúvali, to bolo zbytočné, lebo ten sneh bol taký, že to sa rozpadalo. A bol všade aj za ušami. Nelka to dala, akože dneska mala naozaj, že... Akože toto bola jej hranica výkonu, si myslím. Hej no, S tým, že ten sneh ju tiež vytrapil. Tiež No, sa zabarala. 4 hodiny nespala, o 4 vstávala, No, 18 km sme vlastne prešli, teraz si vypínam Garmin, 18 km mi tu píše ja mám nejakých... 17,5. Hej, zapínali sme to trošku ďalej, lebo sme zabudli na to. No ale kto to pôjde, nebude to nejaký turista, čo chodí do mesta, do nejakého nákupného centra. Toto bol hard. Bolo to ťažké, No, prešli sme už nejaké kopce aj v snehu, ale toto bolo, ale krásne. áno, však uvidíte. Výhľady. Teraz sa ideme nájsť, niečo ešte, čo sme si donesli z domu, rýchlo to spraskáme, 4 hodiny domov a ideme oddychovať, lebo už za 5 dní odlietáme. Pro 7 hodín. Za 5 dní odlietáme, ale to sa dozviete potom. Čaute. Ahojte.